Pre mňa je ten bicykel tá sloboda a hneď sa zvrtol a hodil sa mi do kolesa a som vlastne kamikadze. Ja som sa tam chcela prizabiť. A ten základný cieľ bol odblokovať mozog aj od iných vecí, nielen od toho, že zime sa nemôže, lebo neviem čo. Nakoniec som v roku 23 a 24 dokopy najazdila 75 000 kilometrov a nejakých 800 000 výškových metrov. Nezhadujte sa, ženy, dievčatá, proste naučte sa to a je to super sloboda. Vítajte pri podcaste Cyklové, nahrávame opäť z obchodu značky Rim Rebellion. Dnes tu máme opäť dámskú hostku, z čoho sa osobne veľmi teším. Máme tu ultracyklistku, ktorá má podľa mňa, že absolútne železnú disciplínu. Vítaj, Maťa, u nás. Ďakujem za pozvanie. Sme veľmi radi, že si došla. Aj sme sa akorát teraz rozprávali o tom, že máš prezývku na strave, Marty Boh, ale asi tá geneza je nejaká aká? Myslím si, že na strave som sa prihlasovala kvôli nejakej výzve v práci. Ani som nevedela, či to budem používať ešte najbližšie ďalšie mesiace, takže to bolo úplne, že prvé, čo mi napadlo, bolo to moje nick na Instagrame, ktorý mám od puberty, hadám, Takže nemá to nejaký hlbší význam. Marty ma volali kamošky v Taliansku a Boh je vlastne začiatok priezviska. Zároveň je to, že vraj po taliansky niečo ako, že neviem proste. Takže je to také infantilné, mierne, ale v podstate tam nebola nejaká pointa za tým. A tak všetci poznajú vlastne. Vlastne, hej. Tak. No dobre, Maťa, ale tým, že ja som spomenula na začiatku, že máš železnú disciplínu, ty máš ročne najazdené viac ako 35 000 kilometrov. Keď to chceme po poriadku, tak ja som si dávala také výzvy, kde som chcela som si hlavne vytrénovať hlavu, mysel a mentál a nenechať sa obmedzovať počasím, vymýšľať si výhovorky. Čím viac výhovoriek som si vymýšľala, tak tým som vedela, že do toho musím ísť. Takže proste som si skôr chcela ako keby odkomplexovať hlavu. A pomohlo mi to určite v tom si nastaviť nejaký minimálny cieľ denný a skúšať proste. Keď bolo veľmi, veľmi zle vonku, tak som si proste povedala, že vyskúšam a uvidím, jak to pôjde. Keď to proste nebude tých minimálnych 60 kilometrov, tak nebude, ale teda nakoniec až na pár nejakých zrážok s autom, tak proste nebol problém a ten cieľ som si splnila. Nakoniec som v roku 23 a 24 dokopy najazdila 75 000 kilometrov a nejakých 800 000 výškových metrov. Pričom som vlastne začínala ešte s takým CTM cross bicyklom, čo som za 150 € z druhej ruky kúpila od známeho a potom vlastne postupne som si kúpila hliníkový gravel a veľmi rýchlo na to aj cestiak. Čiže vlastne ten bicykel bol, že každodenná súčasť. Áno. Aj s prácou. Mňa to strašne fascinovalo. Že do roboty si chodila. Áno, vlastne ja som, odkedy som sa presťahovala do Bratislavy, už to bude 12-13 rokov. A ty si odkiaľ pôvodne? Ja som pôvodne od Nitry, také mestečko Vráble. Vráble poznáme. No neverím. Áno, ja som tam vystupovala. Ja mám sestru blízko. Vystupovala si s čím? No, tam kultúráku, také nejaký jazzový dačo to bolo. Super. Takže keď sa presťahovala do Bratislavy. Keď som sa presťahovala do Bratislavy, vlastne som už konečne mala taký svoju možnosť si organizovať svoj čas, keďže bolo to druhé síce zamestnanie, ale to prvé zamestnanie bolo, že 2 zmeny, bývala som u rodičov a bolo to proste niečo, čo som našla prvé po škole a nebolo to proste, nechcelo to mať trvanie, chcela som si nájsť nejaké zamestnanie, kde si potom viem nejako naštelovať svoj život a jedna z tých aktivít, ktorú som chcela určite na vykompenzovanie toho sedavého zamestnania, bol nejaký šport. A bicykel bol pre mňa vždy láska od detstva. Keď ste boli decka 90. rokov, tak nebolo moc čo robiť, takže to bola... BMX-ky? Jasné, všetko, áno. Také tie BMX-ky, také tie MTB bicykle, ktorý som mala vlastne ešte tuto. 23-ročný bicykel, ktorý som prvý dostal v 97. Taký akože vážny bicykel, na ktorom som sa vozila ešte dokonca tuto proste po hradzi kade tade. Ja som tiež taký malá inak, že z Rimovskej som si doniesla strašne ťažký a tu som... A teraz to znova ide, nie? Štilovky, všetci to chcú zase takéto. Neviem, či až takéto, ale keď som mala ja. Takže som si chcela nastaviť tú športovú rutinu na také udržiavanie mysle a tela, aby som tu nehnila. Tak prvé nebol paradoxne bicykel, pretože som nemala toľko natrénované v meste. So strachom nejdem do ničoho, pretože to neprináša nič dobré. Takže
som nemala úplne otvorené obzory, že kde sa tu dá ísť bicyklovať viac ako 5 kilometrov. Vozila som sa na skladačke do obchodu, do práce a tak, ale žiadne také nejaké športové výkony. Takže som začala fitkom, to sme mali proste výhodu aj akože v práci, takže tam som chodila nejaké roky dvíhať železa. A keď teda som nedvíhala tú železnú esku, tak som dvíhala železa v gyme. A potom som po tých pár rokoch skúšala aj beh, lebo teda beh je super vec, len teda nemala som asi na to trpezlivosť. Nepreklenula som sa do toho štádia, keď vám všetci hovoria, že musíš veľa, aby ťa to chytilo, ale teda asi som na to lenivá. Proste tá scenéria sa tak pomaly strieda a proste... Úplne rozumiem. Tak, akože možno, že keby som nebehala v meste, lebo teda na mňa vplýva aj veľmi to prostredie aj na bicykli, že proste keď vidím jedna vec, že je to aj na psychiku náročné držať stále pozornosť v tom meste, aby ten cyklista fakt si musí dávať pozor 720 stupňov okolo seba pozerať, aby proste sa nestal nejaký kiks a berie to strašne veľa, čiže uprednostňujem ten les a nejaké tie cesty, ktoré sú menej frekventované a možno, že keby som ten beh začala v lese, tak možno by ma to chytilo, ale väčšinou sa začína po rovine, teda tak nejak mi to nenapadlo, že hneď budem na nejakú kolibu bežať. Takže tak a vlastne až do tretice prišiel ten bicykel zhruba okrem teda toho presúvadla po meste v takejto výzve. Tú výzvu som si dala, myslím, že v roku... Začal som 21 tak pravidelne, každodenne a už vlastne skoro celý 21 rok som na tom CTM Trans, to bol taký crossbike, najazdila väčšinou po rovine, sem tam na hryby do lesa, nejakých 18 700 kilometrov a potom som si vlastne dala tú výzvu tých 60 kilometrov denne. Za každého počasia. Či pomaly, či rýchlo. Proste tá pointa bola, že vyhradiť si ten dostatočný čas na to, aby som to stihla A tak väčšina v kopcoch, nie? Že Karpaty tam boli často. Postupná evolúcia, teda, že postupne som si pridával tie výškové metre, ešte ak som si teraz robila domácu úlohu, snažila sa pospomínať, tak vlastne okolo roku 23 myslím, že som začala až v máji nejako kopce, keď som si kúpila ten cestiak. Takže pravidelne, že som si rozdelila tú rannú jazdu, že polovica Hrádza, polovica Karpaty a postupne som tu naberala, až posledný rok som v priemere, teda 24 rok som jazdila v priemere 100 kilometrov, okolo 2500 výškových denne. Čo sa potom nazbieralo. Je to dosť, no. Akože nazbier, že 100 km dať v Karpatoch je vlastne aj problém, nie? Ja som to mala tak, že keďže som stávala veľmi skoro, ono to už potom, čím viac tých výškových človek dá, tým dlhšie to trvá, ak sa nejako extrémne nezlepšuje, ale tak to teda není ten prípad, keď ideš pravidelne a nejako to nebuchaš na tú priemerku. Ale sa pravidelnosť je dôležitá, že musela cítiť strašný progres tým, že si pravidelne jazdila. Určite áno, akože to aj vidím, aj viem a to mi nikto nezoberie, že som sa z nuly na niečo, proste na svoju životnú formu vypracovala za niečo cez rok. Čo fakt, že z nuly, lebo proste čo som bicyklovala, to bolo takéto fakt také vybavovačky po meste, nič nejaké vážne. Takže išlo len o to, že som sa snažila motivovať tým, že som si nedávala nejaké nepredstaviteľné ciele a že som vlastne trvala na tej pravidelnosti. A postupne som si vybudovala takú rutinu, že už ma to ani nepustilo, proste som to chcela, telo to chcelo, ja som to chcela a proste aj keď som vstala o 3:00, tak som mala nachystané veci, skočila do toho a proste išla, nerozmýšľala ani minútu nad tým, či idem, lebo som vedela, že chcem ísť a keď budem proste tie minúty zabíjať, tak som si radšej mohla dať ten rožok navyše. Takže som vlastne sa snažila každý deň proste ísť to svoje minimum a všetko navyše som sa mohla za to o to viac potlapkať, že toto bol bonus. Takže viac mi to zafungovalo, ako keby som si dávala nejaký cieľ, že chcem teraz 100 km denne a každý deň 2500 výškových, pretože môj mozog tak funguje, že mňa by to sklamalo, keby som to nedala. Čiže keď boli situácie, keď to relevantne vyzeralo, že ja neviem, búrka alebo niečo, alebo proste ľad vonku a nevieš, že či si nájdeš cestičky, ktorými sa proste vieš vybrať a fakt si niečo odkrutiť, tak si radšej povieš, že OK, prvorade ísť a uvidíš proste. A nakoniec väčšinou to dopadlo tak, že som si tú cestu našla.
Hej, že nikdy si to neľutovala vlastne. Nie, to akože tú športovú aktivitu to musíte asi poznať, že to neľutujete nikdy, keď už je potom, lebo dávam to tie endorfíny. To telo proste to potrebuje a cíti sa skvele, cíti sa psychicky skvele, cíti sa fyzicky skvele, takže to nikto nikdy neľutuje. Preto vravím, že ten základný cieľ bol odblokovať mozog aj od iných vecí, nielen od toho, že v zime sa nemôže, lebo neviem čo, alebo tam sa nemôže a ty nemôžeš a žena nemôže a neviem čo. Takže si to tak odblokovať u seba, že viem, že som bola už horšom, takže tu ja nemám relevantný dôvod si hovoriť ráno v posteli, že sa nedá. Proste dá sa. Viem, že sa dá. Neklam sa ísť. Čiže väčšinou to boli akože ranné jazdy? No to nie sú ranné jazdy, to si vlastne, že non-stop, to si potme vlastne. Viac mi to vyhovovalo, viac mi to vyhovuje. Tie ranné jazdy pre mňa možno je z takého... Mám rada tú prírodu a veľmi na mňa tak... Ja veľmi veci prežívam a veľmi na mňa dobre pôsobí východ slnka. A oveľa lepšie sa mi jazdilo proste z tej tmy do toho svítania a zároveň mi to aj tak logisticky lepšie vychádzalo, lebo ja som vlastne ráno, keď ešte teda som stretol tak max 2 taxíky, som vlastne behala po meste, väčšinou som tie posledné mesiace točila kamzik, niekoľkokrát, 7-8 krát a potom vlastne to vyšlo tak, že som ešte dotočila nejakých 20 kilometrov ešte cez Železnú a už len tak sa vydýchala a išla domov, ale vychádzalo to logisticky preto tak, lebo potom sa už začalo to mesto hnusiť dopravou, takže potom je to už nebezpečné. Karpaty musia byť krásne, nie? V noci. Karpaty sú tak skoro ráno vlastne. Stretneš kopu chlpatých priateľov, niekedy viac, niekedy menej, ako by si chcel. Takže hej, mala som rôzne situácie so zvieratkami a niektorých diviakov som doslova o chlp minula, takže všeličo. Bože, ja by som vedela rozprávať o týchto veciach, ale zastavte ma, usmernite ma, lebo... Je to super zaujímavé. My tiež, keď ideme do Karpat, už párkrát sa stalo aj mne, že som bola... A neskôr? Tak, oveľa neskôr. No, nie opäť ráno, ale že skôr, asi možno skôr večer, ale že sme videli práve nejaké... Že je to tam riadne, tie Karpaty. A že to je super. To je strašne príjemné. Keď ti teda neskočia akože tesne pred teba, alebo keď náhodou tam nemáš nejaký stret. Že stalo sa ti také niečo? Samozrejme, treba tú jazdu vždy prispôsobiť, či už podmienkam, alebo povrchu cesty všetkému, takže nie som ten typ človeka, ktorý sa bude silou mocou hnať dole kopcom, keď viem, že sa tam môže vyskytnúť zviera. Čo mne teda hlavne pomáhalo ísť stredom cesty, hlavne keď tam nikto nie je, tak proste v tých Karpatoch stredom cesty, lebo keď vám akokoľvek vybehne zľava správa niečo, máte väčšiu šancu zareagovať. Ale teda stalo sa mi aj na dlhých dieloch, že proste tam chodili k odpadkom diviaky a ja neviem doteraz, ako som ich proste obišla, lebo ja som nejako medzi 4 takých malých malokarpatských mamutov, ja som proste nejako takto medzi ne šrejgom prebehla, lebo to sa nedalo už ani ubrzdiť, ani nič a proste to bolo dobre. Ale teda najviac ma zmrzačil králik v Rakúsku, to som už aj spomínala niekde. A to bolo teda tiež také... My sú tam šialení, tí králici. Oni čakajú na cyklistov, nemám pocit niekedy. Nie, to sú takí samovražední, že omrzel ma život. Neviem, keby si boli na Slovensku, rozumiem tomu viac, ale väčšinou na Slovensku na tej hrádzi sú takí kľudnejší, ale tento bol taký, že ma prekvapil, vybehol na tam, je taký cyklochodník, prišlo z Holchla, neviem, či viete, taký tenký, úzky a vlastne tam mi vybehol v tme. Na poslednú chvíľu som nejakú myšičku dala, som ho obišla, ale on si to ešte chcel proste dať druhý pokus a hneď sa zvrtol a hodil sa mi do kolesa. Ale letela som dosť a už si to tak premiela, že ide tá pol hodina, keď padáš a si to tak premieta, že no, už padnem, bude to bolieť. Rozmýšľam, že či ten bicykel to prežije a či ten králik to prežije, lebo tak nechcem tým zvieratám ubližovať ani takto, necielene. Ale teda som sa pozviechala, nepozerala som moc na ten bok, ale ten som mala teda dosť rozbombardovaný, to bola asi najväčšia taká rana, čo som mala povrchovú. A aj teda na oblečení, ale pozerala som, že krv som našla iba svoju, takže v pohode pár chlpov a králik vyzeral, že ušiel, takže to bolo fajn, ale potom som to dokrutila ešte a ešte, že bola zima, bolo to také príjemné na tú ránu, že také sedatívne. Mal to výhody teda. Keď si spomínala tie strety, a sme to teraz o tom rozprávali, že na začiatku si hovorila, že s autami si mala nejaké strety? Že no, ja som mala takú najhoršiu nehodu, to bolo v auguste 2024. Minulý rok?
už teraz? To som vlastne sa vracala už som končila kamzikovú etapu a išla som teda už smere Železná studnička, ešte som stretla 2 kamošov hore, že idú na kakauko, že som potom ľutovala, že som to s nimi nezvrtla tiež. A išla som teda dole, boli tam vtedy, neviem, či ste sa tam niekedy pohybovali v tom období, ale boli tam také výkopové práce, neviem, či voda sa tam kopala alebo niečo, boli tam také hlboké jamy. Bola tam 30-ka, aj na tých úsekoch, kde je teraz 40-ka a vlastne predo mnou začal spomalovať teda taxík známej áno, vieme. tejto zeleno-bieleho loga. A teda už aj si pamätám ten moment, keď som za ním tak spomalila, že nebola tam proste ani križovatka, ani proste dôvod, prečo by mal sa nejako zrazu zvrtnúť, len som si tak pomyslela, že asi pozrieť do mobilu, lebo asi nejaká proste aktivita mu prišla. Ale ja už som bola teda vedľa neho a on si zrazu zmyslel, že sa 90 stupňov zvrtne, nabral ma zadnými dvermi a tam vlastne sa čudujem doteraz, že nie som nemala zlomené prsty, lebo vlastne páka sa mi zlomila medzi dverami a rukou a potom vlastne on ani nespomalil, ani nič. Keby spomalil, tak ja to ešte nejako akože vyklúčkujem, ale vlastne sa ako 90 stupňov otočil, tak ja som vlastne vrazila do jeho predku, teda z boku do predných dverí a padla som nieko na ľavú stranu, na ruku, na nohu a potom vlastne zabrzdila nosom, takže mala som aj zlomený nos. A zastal on, alebo vyšiel z auta. Vyšiel z auta a začal po mne hučať, že mu zaplatím dvere. Super. Tak mu vravím, že no ale vy ste nedali ani smerovku, že ako som mala vedieť, že čo tu idete robiť, že proste nebol tam náznak. On sa vlastne za tou jamou chcel zvrtnúť a asi sa otočiť, možno dostal nejaký kšeft. Takže ja som sa tam vlastne na ňa pozrela, že ja som sa triasla na zemi, ja som nikdy nebola takto vystrašená ako v tom momente. Držala si nos, že mám zlomený nos určite. A vlastne on ešte vyšiel, že nemáte ani smerovku. A vrátil sa do auta, zapol smerovku, že už mám smerovku. A potom prišli teda policajti, ja už som bola v sanitke a policajt sa ma nejako špeciálne nepýtal, že čo sa stalo, len teda prišiel do sanitky s tým, že bola to nehoda, ale boli ste na vine. Takže ja som bol na vine. Takže pýtam sa, že ako, že v akom paralelnom vesmíre, že proste, že som nemala prispôsobenú rýchlosť. To teda ja si na tieto veci dávam pozor. Nakoniec sa ukázalo, aj som teda si tak vtedy pamätala, ale po niekoľko mesiacoch si už paranoicky myslí, že si išiel 60, ale išla som tam 26 vtedy. A vlastne mi povedal, že som na vine a vravím, že ale tak nemal ani smerovku, že určite tam musí byť na toto nejak proste nejak to byť zaznamenané. A on, že to je slovo proti slovu. Boli tam 2 svedkovia. Pán, ktorý bol za mnou v aute a potom vlastne ešte aj predo mnou a vravím, že aké slovo proti slovu, že sú tu svedkovia. Ale čo mu mám dať 20 eur za pokutu? A vravím, že no dobre, tak takže sa to potom ešte dlho ťahalo, ale tak to je na dlho, ale dalo mi to veľa ma to naučilo, aj teda bolo by na dlho túto cibulu rozbalovať, ale bolo to prekvapení, ale padali tam hlášky typu na výsluchu, že on nemusí mať smerovku a že že teda ja som do ňoho vrazila, mal teda bok dverí oškretý, ja som asi teda z dvoru na neho vyštartovala, alebo čo. Podala som nakoniec odpor a nakoniec som to teda vyriešila v realitu. Ani by som nepovedala, že môj prospech, lebo môj prospech samozrejme, ale bolo to veľmi, veľmi šialené, čo som sa vtedy podozvedala o sebe. Dokonca v tom prvom výstupe bolo, že cyklistka chcela evidentne podstúpiť riziko. Čiže som dostala aj psychoanalýzu. Áno, že ja som vlastne kamikadze. Ja som sa tam chcela prizabiť asi tak, keďže som bicyklovala každý deň a na druhý deň som chcela sedieť na bicykli. Takže že bolo to veľmi, veľmi nepríjemné a 13 mesiacov som to riešila. Dokonca ten pán to 13 mesiacov nenahlásil ani na poisťovňu, čiže ja som ešte patrala po jeho poisťovni, lebo mi už potom ani policajt z Dunajskej Stredy nedvíhal. Takže, a to aké konanie vlastne potom bolo? Keď to nebolo kvôli poistke, lebo som myslela, že... Ja som to riešila. Ja som proste podala odpor, lebo mne tam prišlo teda, že môžem byť v podstate rada, že mi nedajú zaplatiť nejakých 800 eur, neviem čo, ešte nejakú pokutu. Pričom nebolo tam legálny dôvod, prečo by som ja mala mať pokutu. Ja som doteraz sa cítim ako obeť a proste čakala by som, že pomáhaj a chráň, ale toto tam nebolo. Ale tak v podstate táto konkrétna skúsenosť bola veľmi nepríjemná a verím, že teda nie je ich veľa teda s tou políciou takýchto, ale teda táto konkrétna bola taká, že
naopak, aby som dostala nejakú podporu, tak som z toho, ako som spomínala, preciťujem veci veľmi veľa a mala som z toho 13 mesiacov akože dosť mindrák a ešte kopec roboty a kopec času. Boli tam ľudia, ktorí mi s tým pomohli napríklad napísať ten odpor. Som napísala, ale pomohol mi kamoš to dať do nejakej takej právnickej formy. A potom vlastne major, ktorý to riešil, ktorý vlastne sa aj čudoval, že tam nebol prizvaný znalec, tak ten bol zase strašne super a nápomocný a ten teda sa aj potešil, že som ten odpor podala, lebo že ten znalec tam mal byť vlastne na mieste. A ten znalec teda na niekoľko 20 strán to tam vyrátal, že to proste on so many reasons, no, proste nemá zmysel, aby som ja bola na vine, že proste sa to nakoniec... To je strašné. A preto ty si na bicykle v aute, nie? To je akože jasné hneď podľa mňa. Akože to si vôbec tí vodiči neuvedomujú, že keď si na bicykli, že okolko veľmi zraniteľnejšia si. Práve. Že, no. Ale ťažko to aj vyriešiť, lebo však ja ako cyklista tiež nepoznám to, neviem, čo by som mal robiť, nepoznám to právo, neviem, čo by som mal nejaké papiery vypisovať, alebo čo, že nevieš, ako to funguje, že... Som to mala aj mám to rozpísané a teda bolo to už nejakú dobu dozadu, tak som to tak odkladala, že už to asi nie je relevantné, lebo tak nevravím, mohla to byť veľmi nepríjemná moja konkrétna skúsenosť a že sa to nestáva, ale teda mala som aj skúsenosť asi 2 týždne predtým, že ma zrazil na Kramároch, ale to bolo také, že si to priznal, že do mňa odbočil. A ešte sa ho teda pýtali, že či je si tým vedomý, že dostane tú pokutu. A ja, že OK, že dobre. Ale iný taxikár. To nebol taxikár, to bol bežný šofér. A predtým teda sa mi ešte prvýkrát stalo, to som mala nový cesťák a išla som darovať krv. Nakoniec som nedobrovoľne darovala v Galante trošku na asfalt, lebo teda ma pánko našťastie som videla, že ma nevidí, lebo proste púšťal tam auta, išiel z vedľajšej do krčmy a ja som išla teda po hlavnej, rozbehnutá a keď som ho zbadala, že on ma asi nevidí, tak som začala spomalovať a ešte som to s ním trošku tak akože vytočila a vrázila som do neho a teda pánko ešte bol otrávený, že ho ešte zdržujem, takže najviac ma to nahnevalo, že som došla do tej Nitry a nemohla som tu krv darovať. Ale hej. Takže zážitko by bolo, ale nechcem sa tu nejako zbytočne nezaujímavo rozkecávať. Tak to je, tak sa cítime na bicykli v Bratislave. Áno, že ja síce nemám nejaké úplne, aj keď nepamätám si, či som mala nejakú kolíziu, ale občas v Bratislave samozrejme proste toto, že ťa niekto nepustí, vytlačia, nevidíte. A že ja hrozne sa snažím to robiť, že strašne vnímať tie autá a nadväzovať s nimi očný kontakt, že či ma vidí, nevidí, ale to nedá sa vždycky, samozrejme. Teda mám toho odjazdeného v tom meste. A ty máš milión, aj oveľa 10 000 kilometrov v tej premávke a nejdem nejako ani proti nejakým predpisom, ani nejako na ego, ani na nič. Proste idem na prežitie častokrát, Takže a čím ďalej, tak mám pocit, že posledné mesiace sa stretám s veľa šoférmi, ktorí si nárokujú tú cestu a vytlačajú ma z cesty, čo je veľmi, veľmi nepríjemné a toto by malo byť určite pokutované. Ale máš pocit, že sa zlepšuje tá infraštruktúra pre cyklistov v Bratislave, alebo naopak? Ja mám trošku pocit, že možno naopak. No, že sa zhoršuje. Že sa zhoršuje? Nie, akože podľa mňa tu rastie agresivita trošku. No toto, že asi možno... Cyklotrasy sa budujú, áno. Ale trošku tá agresivita ide ako keby hore, mám pocit. Tých motoristov to hrozne serie. Ľudia si neuvedomujú, že to nie je len pre cyklistov. Každá vyspelá krajina, už duplom tie severské, ktoré majú trošku viac snehu ako my, si fakt veľmi potrpia na to, či tú infraštruktúru upracujú a pripravia pre tých ľudí, aby sa vedeli presnúť z bodu A do bodu B, lebo by dobre zacítili, že ako zrazu majú plné cesty, keby tí ľudia prestali tými cyklochodníkmi chodiť. Tu si ľudia neuvedomujú to, že sme veľmi, veľmi zvyknutí na tie auta, na tie plechové krabice v verejnom priestore, ktoré častokrát v tej Bratislave, nevravím, generalizujem, proste častokrát sa veľmi málo používa to auto. Proste nie je to úplne na 100% využitý dopravný prostriedok. Duplom z výskumov vyplýva, že štvormiestne autá obsadené na 1,3 proste. Postojte na prechode, pozeráte sa do auta permanentne, jeden človek. Nevravím, sú ľudia, ktorí potrebujú odviesť svoje deti do školy, tralala, áno, ale proste
čím menej tých aut je, tým menej sú zápchy, čím viac je infraštruktúry aj pre iných ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť šoférovať, či už sú starí, či už sú to deti, či už sú to proste ľudia, ktorí nechcú šoférovať, lebo proste sa na to necítia. Sme tu všetci v tomto meste. A zároveň, keby tie priestory tu boli, tak tých aut je tu menej a aj tí, ktorí idú na tú kávičku autom, by si lepšie vychutnali tú terasu a ten vzduch a ten kľud. A ja toto veľmi vnímam, ale sú možno ľudia, ktorí to až tak nevnímajú, ani ten audio, ani vizuálny, ani nejaký proste smog, ale ten reálny smog by pocítili minimálne dlhodobo. Takže nie je to o tom, že ja tu chcem cyklochodník, je to o tom, že žijeme tu v tom meste a mohli by sme sa trošku pozrieť, nie na východ, ale radšej na západ, že ako by to mohlo fungovať. Ale akože smeruje to tam, aby sme neboli negatívne, smeruje to tam. Pomaličky, ale smeruje. Myslím si, že na toto ja som malý pán a teda ja viem len to, čo žijem a cítim, ale proste sú určite napríklad cyklokoalícia by vedel porozprávať. Presne toto som chcela povedať, že budeme mať Dana budúci týždeň, budeme rozoberať mestskú cyklistiku. Že ako to je. A vlastne aj v súvislosti s tým, že presne ako si hovorila, že ten východ a západ, že presne na tom západe, dobre, kedysi to bolo iné, oni tiež tam stavali cesty, hej, toto sa riešilo, že aby sa všade človek dostal tým autom, ale tu sa prišlo to sem, tu sa stávali cesty, ľudia všade, aby sa mohli dostať autom, ale proste už teraz na západe sa to zase svičlo. Že teraz už zase tie auta idú preč z tých miest a už tu vlastne tie bicykle, že už si to vlastne uvedomuje, že všetky tie veľké štvorprúdovky sa menia na parky, pešie zóny, ale toto ešte k nám neprišlo. Neprišlo, ale teda ja si myslím, že keď by si to ľudia trošku sa odosobnili a skúsili si to predstaviť, že ako by to bolo pekné, keby sme tu mali možno viac parkov, viac tej zelene, trošku príjemnejší vzduch v lete, aj teda teplotu v lete, ale teda vravím, toto ja len hovorím ako laik a budete tu mať na to určite lepších odborníkov. Áno, no ale teda späť k tebe. Môžeme sa pozrieť na tvoje... Prepáč, ja mám na všetko názor, ale... Úspech, nie, ale áno, však to... preto si aj tu. Že na tvoje účasti na ultrapretekoch si bola prvá žena na RTS-ka v tej kategórii 1000 kilometrov. To bolo v akom roku? Kedy si bola príklad na RTS-ka? Alebo vlastne na tom nultom, áno. Na tom nultom to bolo 2023. To bolo taký prírodzený priebeh, ako som už spomínala evolúciu, tak teda v podstate jediné, čo ma už tak limitovalo, že vyskúšať si, že koľko zvládnem, bol ten čas, ktorý na to viem investovať a teda toto bola taká v podstate výhovorka, že videla som RTS-ka, 1000 km, tak dávam si bežne 100, 200 je v pohode, čo ja viem, 300 som bola raz, že je to taký priestor, kde si to môžem vyskúšať, že koľko dám. Neviem, či ste počuli, ale teda bol aj teda dokument o tom prvom, teda na tom ročníku a tam teda sa ma Matej Puk pýta, že aký mám plán, že nemám ani na druhý deň plán v živote, ani ešte proste na nejaký ultrapretek a vravím, že no tak uvidíme, no tak 300 som už dala, uvidím, koľko budem vládať, uvidím, koľko... Neskúšala som ísť ani tak nejako, že non-stop veľa hodín, proste maximálne, neviem, nejakých 20 hodín som bola na bicykli, aj to proste nebolo nejaká kilometráž veľká. A tak som si povedala, že to vyskúšam. Čiže to nebolo o tom, že by som chcela ísť nejako pretekať. Nahlásili sme sa tam, myslím, že vtedy 2 baby, a ešte ľudská, velička. A teda nebolo to o tom, že by som chcela nejak sa umiestniť, vôbec som si nemala ani šancu predstaviť, že čo to bude pre mňa znamenať, ale opäť to skôr znamenalo pre mňa nejakú možnosť si zase ďalšie komplexy odomknúť a to bolo napríklad spanie vonku. Ja som teda cestovala predtým aj, ešte keď som necestovala s bicyklom, tak som celkom tak sa niekedy tak zo dňa na deň zobrala so žabkami a plavkami a išla som po hosteloch kade tade a mala som rôzne skúsenosti s ľuďmi a čím teplejšie, tým niektorým ľuďom viac hrabe, takže som mala z toho trošku taký komplex, že ako to bude, keď sa niekde ocitnem, neviem, pri zastávke ležmo proste v noci a nebala som sa ani toľko tých medveďov ako toho zvieraťa mužského pohlavia. Tak si nemala hotový, prepáč, spávala si vonku na tom prvom RTS-ka? Na tom prvom RTS-ka som nakoniec nespala vonku, lebo teda brala som si aj spacák a potom som vlastne prvú noc nespala vôbec.
A to prvé RTS-ka začalo v daždi a vlastne som 2 dní išla, alebo teda 580 kilometrov som išla na jeden krát s tým, že mi to trvalo nejakých 30 hodín alebo tak nejako. A potom som proste už bola tak vymrznutá, keď som išla z tej Košovskej hory, že teda som si povedala, že triasla som sa, nedávala som to, nechcela sa mi spať, paradoxne, ale proste nebola som taká, že by ma vypínalo, ale bola som strašne vymrznutá, strašne taká unavená, zničená, už som si nevedela predstaviť, lebo ja som išla z Levoče a potom som naspäť plánovala ísť na Levoču a už tam tie kopčeky, to už proste bolo také, že každý meter som cítila, už som preklínala všetkých. A som si povedala, že dám si kávu a predsa len to ešte skúsim, že kým nebudem ospala. Ale som si tam vlastne v Gelnici sa zastavila na také benzínke na kávu a tá pani ma asi zacítila, že potrebujem sprchu, tak mi vraví, že či teda nechcem sa tam ubytovať a že si trochu oddychnúť, tak asi 3-krát mi to vravela, tak vravím, že dobre, no, tak idem, ale bola to fakt veľká pomoc. Spala som tam nakoniec nejakých 5 hodín, čo som mohla kľudne aj viac. A potom to išlo o dosť lepšie. A potom vlastne na druhý záťah som už vlastne do noci prišla na druhý deň. Že vlastne som vyšla o 3:30 z Gelnice a myslím, že o 2:30 som bola v Izador. Veľmi dobre. Takže to bolo taký prvý ročník, druhý ročník bol... Nespala som ani 2 noci, ale tam som zase sa spoznala nejakú stránku svojej mysle, že halucinácie, keď už tiež som nebola ospala. Mikrospánky som chytila až pred Bystricou. To bol teda koniec, tam bola chata. Naša chatička. Ale teda tam paradoxne v tom najväčšom teple ma to úplne začalo lámať. Takže tam som sa vtedy hodila, tuším, pri cestu na 5 minút. Ale tie halucinácie boli ešte také, že znesiteľné, lebo som vedela, neviem, že keď vidím, že nejaká budova sa mení na nejakého robota alebo dinosaura, tak to asi nebude realita. Takže ešte tam bola taká hranica, že mozog už halucinuje, ale ešte to dokáže nejako zaanalizovať, že je to blbosť, tak proste ideš ďalej. Zasmieš sa, ideš ďalej. A na treťom, teda na tom tohto minuloročnom, som teda tiež 3 noci nespala. Snažím sa na to pospomínať, ale tam už boli tie halucinácie, ten tretiu noc také, že už to išlo úplne do takých vecí, že myslím, že bol nejaký spln alebo niečo a ja som si tam úplne takú fluffy mačičku predstavovala s takými modrými očami, neviem, úplne také psychoveci a že ešte, a to už bola tá hranica, že odfotím si to, bude to na fotke? že už to sa prelínalo do toho, že asi nie som OK. Takže aj bezpečie, nie? Tam klesá dosť. No to áno, takže ja som potom... Veľmi som sa na tom zdržala, že som proste si potrebovala lahnúť, ale natiahlo sa mi to. Ja som neplánovala 3. noc ešte ťahať, len mala som jak som mala zlomené rebro, tak odtedy ma niekedy bolieva, takže ja som proste mala s týmto problém, plus ma poštípla osa do očí, teda pri oku a ešte niečo. Proste ja som si tak neúplne dobre vyprala nohavice, ktoré som si chcela zobrať a mala som problémy proste úplne od začiatku a toto bol total fail. To mi dosť veľa zobralo. A tak som to trošku podcenila, trošku sa mi to natiahlo, takže som to aj asi najdlhšie mi to trvalo. Zároveň bol najnáročnejší ten ročník, takže to hej, ale trvalo mi to najdlhšie. Rekord mám teda zatiaľ ten 2024, tam som to dala za 55 hodín. A si prihlásená na ďalší ročník? Na tento? Som, ale teda už tento ročník bol taký zo zotrvačnosti, že v podstate taká nejaká sentimentálna vec a tým, že vlastne nemám nejaké ambície sa tam nejako umiestniť, pretekať, neviem čo, tak a neviem, myslím si, že dúfam, že 4 noci by mi to netrvalo, takže neviem ani z tohto pohľadu, aké typy halucinácií sa naučím, takže myslím si, že ani to mi to už nové nedá. Ale vždy som si vravela, že mi to nemá nič čo nové dať a že mi to niečo dalo. Takže uvidím, ako to budem cítiť. Ja to tak beriem, že málo kedy plánujem dopredu. Jo, rozumiem. A niekedy sa proste, že ideme do Innsbrucku pod s nami, tak idem na druhý deň. Takže bola som v takom nastavení, že keď som sa cítila na hocičo, tak som šla a uvidím. Proste je to ďaleko, je to máj. Možno, že bude niečo peknejšie, zaujímavejšie, možno nejaký super výlet. Ale prihlásená si? Prihlásená som, lebo tak je tam proste registrácia, dosť rýchlo sa to vybukovalo.
A tak či onak som rada, že som im dala ten registračný poplatok, lebo je to super, že to robia. A aj ten prvý, teda 0. ročník som dávala niečo cez to Buy Me a Coffee, tak aby som ich podporila. Takže keď aj tie peniaze mne prepadnú, to mi nevadí. Proste uvidím. Mám tam to miestočko, mám tu možnosť, ja mám rada tie možnosti a tá možnosť tam je a uvidím, ako to budem proste vnímať. Môžem nám prosím ešte skôr opísať svoje setup bicykla, to nás zaujíma. To som nosila s sebou tašky. Bola si na graveli, prepáč? Bola som na cestiaku. Čo sa menilo po ročníky bolo, že prvý rok, ak sa nemýlim, tak som mala ešte cestné tretry, druhý rok som už mala MTB tretry a tretí rok tuším tiež, áno. A bolo to super, lebo teda niektoré tie gravelové úseky, napríklad keď som išla 3. ročník z tej Přehyby krížom cez les, tak tam bola nejaká turistická cestička pred 20 rokmi. To som bola rada, že vôbec som zniesla bicykel, takže to som bola rada, že nemám cestné tretry. Takže bola som na cestiaku a snažila som sa minimalisticky pobaliť, avšak najväčšiu asi váhu u mňa zabera vždy tá potrava pre dušu a pre telo, lebo teda mám vždy nejaké tie obmedzenia kvôli tomu, že sa snažím stravovať teda rastlíne, vegánsky a bola som prvý ročník najviac nabalená s jedlom a veľa z toho som niesla naspäť, lebo tiež som nevedela, nemala som tú skúsenosť, čo mi bude chutiť, čo mi už bude liesť krkom. A nejaké banány na poslednom ročníku som aj postracala hneď na prvom stúpaní, tak som zahrala Mario Kart s ľuďmi, ale... Strašne som sklamaná z toho, keď mi spadne ten banán, že tiež si ho uchytím iba tak proste na tašku a potom som... Hej, ale teda taký, čo bolo to posledné, čo som si tak kúpila na posledný ročník, bola vestička s hydrovákom, to bola veľká pomoc. To bolo super, lebo tam som si vedela narvať aj nejaké proste kajzerky a tieto lepeňaky s vegan šunkou a šalatíkom, takže tam som to mal úplne že napasované celé a vlastne prvé 2 dní som žila z toho, čo som si zobrala. Čiže to mi dosť veľa zabera tej váhy a o to viac potom sa snažím šetriť na oblečenie, na iných veciach. Ale teda snažím sa mať všetko aj na servis a aby som mohla byť sebestačná, aby som nemala nejaký problém, takže... No je to veľmi náročné s tým vegánstvom, že to veľmi obdivujem. Moja sestra tiež takto si išla dlho vegánstvo a ja som chvíľku skúšala, že... Neviem, či ako skrz tie kalórie a všetky tie živiny, čiže asi potrebuješ na toto dosť dbať, nie? Nejako si to... Asi aj spoznať, čo na teba funguje. Hej, že... Určite, ale tak to asi každý, kto už trošku vníma svoje telo, tak vie, čo na ňom funguje. A ja si teda dávam pozor na to, čo na tej jazde sa snažím jesť, aby som mala aj teda bielkoviny, ale každá dobre vyvážená rastlinná strava, všetko, čo potrebuješ. Zároveň... netrávi mi to tak nejako nepríjemne, ako mi bolo kedy teda, keď som jedla mäso, trávilo. Zároveň proste si nepamätám, kedy som mala migrénu. Ja som bola, kedy mala strašne často migrény. No, akože není to na ultrapreteku, že deluxe 5-hviezdičkový hotel, ale je to zase niečo, čo sa snažíš čím skôr zbúchať, aby si sa proste mohla ísť potom doma nadlabnúť. Jo. Ale krásne to aj na RTS podporili tým, že spravili nejakú vegánsku polievku, najlepšiu šošovicú polievku, ako máš po 3 dňoch nespania, sprchovania sa, neviem čoho, a výkonu, takže boli zlatí, všetko nachystali, takže aj tofu som nejaké dostala so zeleninkou, tak postarali sa o mňa. A ten ultra je o tom, že sa prekonávaš proste. To telo trošku možno není rado, ale proste pokiaľ máš čo čerpať tú energiu, tak je to v pohode. A už v dnešnej dobe proste aj tie športové výživy, aj rôzne tyčinky, dá sa. Len to je problém, že teda na ultrapretekoch, duplom, keď ideš nejaká dvojica, tak ideš do obchodu, postražíš si bicykla. Ja som to potom už posledne neriešila nejakými chrumkami na benzínke, lebo to bola asi jediná možnosť, čo som vegánsku zohnala na benzínke, takže... A nejakú odpornú čokoládu, nebudem hovoriť značku, ale... No ale nemáš niekedy, že keď už presne, že v takejto situácii si, že nikde nie je nič vegánske, že tak, dobre, tak už, keď je tam trošku syra, alebo je tam trošku... V tomto som taký, nechcem povedať, že tvrdohlava, ale tak nevadí mi trošku diskomfortu, pokiaľ to nie je proste úplne, že
mám pred smrťou a to teda asi tak skoro mať nebudem. Proste mala som už rôzne vypäté situácie, či už na Race Across Czechia alebo Spišskom extréme, kde som si tiež teda veľkú váhu môjho bicykla predstavovalo to jedlo, ale teda radšej som si nabalila, radšej som išla s ťažším bicyklom a potom sa proste nemusela uskromňovať a tak, ale zväčša som teda si zobrala viac ako menej, akurát, že mi to už úplne nechutilo, tak som niekedy to do seba tlačila, že nejaké tyčinky, ktoré som našla asi jediné vegánske proteínové vtedy, 3 roky dozadu, tak som ich asi 12 zobrala aj domov, čo teda bolo asi pol kilo. Okay. Ale zafungovali mi napríklad medial datle, tie sú super, tie má úplne, že instant energy, to máš proste cukor a ide to. A banány mám rada, samozrejme. Ocenila by som benzínky s nejakým tým základným ovocím, to by bolo super. To je málo, alebo vôbec? Je tak u nás? Vo Švajčiarsku sú. Jednu v Rakúsku som tak vyčihla raz, to bolo také príjemné, že som si tie banániky tam kúpila a potom si urobím nejaké lepeňaky, lebo chceš aj tú slanú nejakú alternatívu a treba si to nejako tak na sebe vyskúšať a to, čo ti funguje a to, čo ti chutí a nech si to vybalansovať. No. Hej. A čo sa týka tej technickej výbavy toho bicykla, že vieš sa akože kompletne si to odservisovať? Že keď sa niečo takéto stane? No, závisí, akože nemala som asi žiadny taký nejaký, že by sa mi zlomil rám alebo čo, tak to by asi som si nezoservisovala, to SK-pasky nevystačia, ale tak snažila som sa od začiatku, ako som bicyklovala, mňa technické veci vždy bavili a zároveň, keď som tak viac začala bicyklovať, ja som bola vtedy taká, že zero waste, že úplne, že militant. A až vtedy, keď som začala točiť ten CTM Trans dokola Hrádze, tak som zistila, že aj taká reťaz je spotrebný tovar, keď jazdíš 3000 km alebo 2000 km mesačne. A prišlo mi to strašne vtedy ľúto, ale zároveň som si povedala, že dobre, zoženiem si aspoň, skúsim nejako poznámych sa popýtať, či nie je nejaký taký komorný servis, kde by mi dovolili sa pozerať na to, že čo sa deje, že čo, alebo po prípade mi umožnili si tam prísť niečo zoservisovať. Peťo Vítek mi v tom veľmi pomohol, už servis teraz nemá, ale teda vtedy proste si pamätám, že prvú vec sme asi servisovali pedál, lebo mi vrzgali, tak on robil jeden, ja druhý a postupne som sa rôzne veci naučila. Menili sme ložiska v tom gráveli proste miliónkrát, niekedy 3-krát za december, lebo proste tá slaná voda to ti zhrdzavelo veľmi rýchlo. Takže všeličo sme robili a potom vlastne väčšinu vecí, ktoré bežne som potrebovala servisovať, som si už robila doma. Keby sa mi prestrihol nejaký káblik na tom elektrickom prehádzovaní, tak to asi s tým nespravím veľa. Ale teda, neviem, odzdušňujem brzdy, menila som si stremeň naposledy, lebo to už odzdušňovala som to od nevidím do nevidím a už som tam nevidela cestu a také tie výmeny platničiek, výmeny prevodníkov, výmeny všetkých týchto základných vecí. Ani neviem. A raz sa mi stalo, že som pätku zlomila niekde pred Modrou, našťastie som mala pätku so sebou, takže som to vymenila. Akurát, že to bolo od novoti, nebol ten bicykel zoservisovaný a bolo to tam tak zalepené, že, že teda to len silou vôle som nakoniec povolila a tak. Takže snažím sa čo najviac a pritom je to opäť spojené aj s takými tými blokmi, že čo žena všetko nemôže. Ja som ešte bola tak vychovaná, že nie som technický typ, lebo som žena. Ale teda, a mrzí ma to, ale častokrát to aj vidím. Viackrát sa mi stalo, že som bola napríklad v Karpatoch, bol tam nejaký priateľ s priateľkou, jej sa roztrhla reťaz a vytiahla som teda túto nitovačku reťaze, že s tým pomôžeme a ona pozerá, že čo to je? A on hneď ju ohriakol, že to by sa aj tak nevedelo používať. Chcela by som, aby väčšina žien mala aspoň sebavedomie priemerného bieleho muža. Proste nemáme žiadnu biologickú proste rezervu, alebo teda negatívum, alebo teda, ako by som to povedala, v tom nevýhodu proti mužom, aby sme sa nenaučili základné veci. Aj ten človek si tie skúsenosti a tie poznatky musel nejako nadobudnúť, nenarodil sa s tým. Čiže by som len chcela povedať, že nezhadzujte sa, ženy, dievčatá, proste naučte sa to a je to super sloboda. Je to oveľa lepšie, ako ísť proste do tých Karpát bez tej duše, lebo že niekto mi s tým pomôže.
môžeš ísť ďalej, môžeš sama, môžeš proste si jazdiť, čo chceš a je to skvelý pocit, keď si dokážeš niečo opraviť. Takže nie je to vôbec také ťažké. Hej, absolútne s tebou súhlasím, ale niekedy je to také, že radšej to teda akože nechám na toho Dominika alebo niečo. Ale keď som napríklad sama, tak samozrejme ako... Jasné, kiksy sa stanú, vieš. Hej, že viem sa ako keby preto aj natchnúť, že potrebujem to spraviť a nejdem už čakať na nejaký ďalší servis alebo niečo, hej, že či už to bolo výmena reťaze alebo presne ten defekt alebo niečo, že je to také, ale možno, že to je aj taká obrana niektorých žien, že sa im to ako keby možno nechce. Akože s tým sa, neviem sa s tým stotožniť, ale teda rešpektujem to, ale chcela som len teda skôr apelovať na ženy, ktoré si myslia, že to nebudú vedieť a aj by to možno skúsili, keby im niekto netlačil do hlavy, že to nie je pre nich. Áno, už od detstva v podstate. Napríklad. No, a teda viem hovoriť len o tom, čo poznám a teda hovorím za seba, ale teda uvedomila som si to ja celkom skoro, lebo tak ja som od detstva trošku rebelovala v týchto všelijakých veciach, ale vidím to na niektorých ľuďoch, že by aj chceli, aj skúsili a myslím si, že aj boli aj, myslím, že v cyklokuchyni alebo niekde proste takéto možnosti mať ženský servis a teda mať nejaké takéto aktivity, lebo teda nemá každý tú demotiváciu len tým, že sa im nechce. Niekedy je to taký blok a proste fakt to nie je také ťažké. Nevravím, že som servisák alebo čo, ale proste ani nezhadzujem nejak tú profesionálnu prácu samozrejme, ale keď sa ocitneš niekde proste v lese a je to o tom, že si potrebuješ nejako ten bicykel spojazniť, tak odporúčam, by to každý vedel. Super. Áno, určite, jasné. Áno, to sme aj rozmýšľali, že spravíme nejaký workshop. Áno, to moja sestra veľmi chcela. Takže to bolo RTSK a čo ešte? Aké ešte máš? V júli bolo ešte Race Across Czechia, kde som bola prvýkrát. Bol to gravelový pretek a bolo to 1180 km, nejakých 4400 výškových a tam som teda sa už trošku inak nastavila, lebo som vedela, že to nedám za 2 noci a budem musieť asi niekde spať a teda RTSK ma v máji naučilo, že 3 noci mi až tak úplne nejdú, tie halucinácie s takým tým dopadom. Nie len tie vtipné, teda nebol cieľ znova zažiť, takže som sa snažila si to tak nejako naplánovať, aby som sa vyspala aj. Nakoniec prvú noc som teda ťahala, lebo to mi tak nejako vyhovuje. Druhú noc som chcela pospať 2 hodiny, to sa mi tuším podarilo a tretiu noc som chcela pospať 2 hodiny, ale tam bol taký kemp, kde strašne tam džavotali decká, takže bolo to bez šance. Tak som dokopy asi spala 3,5 hodiny, dala som to za nejaké, myslím, že tam sa to na dní rátalo, to bolo tuším 3 dní, 9 hodín, bola som 7, prvá žena, nechápem, že som to došla, lebo teda veľa toho tých kilometrov bol v takom teple, že ja to menej zvládam a teda došla som s červeným nosom celá, napriek tomu, že som sa 50-ko natierala, tak zase človek sa potí, takže musíš sa natierať veľmi často, ale došla som jak také prasiatko ružové a dosť zničená, ale teda sám seba som prekvapila, že som to dala. Teda bol to taký môj prvý gravelový gravel. Mám vlastne od júna roku 24 a snažila som sa postupne na ňom trošku naučiť techniku, nejaké zjazdy, menej sa báť nejakých vecí a paradoxne som dovtedy stúpania nikdy nesedela, takže aj sedieť pri stúpaniach som sa naučila, takže keďže tam, keď je nejaký prudký terén, tak teda šmiklavý, tak, alebo teda nejaký sypký, tak to v stojke nedáš, Takže som rada, že to bol taká moja prvá skúška tých gravelových schopností. To bola fixná cesta, alebo tiež boli nejaké checkpointy? To bola checkpointy? Fixná. To bola veľká pomoc, lebo teda ja som tam do poslednej chvíle nevedela, či tam pôjdem, môj priateľ tam chcel ísť. Ja som si tak povedala, že dobre, však tak prídem, tak sa vyskúšam. A ja som mala ešte zlomený prst nejako pár týždňov, vlastne v júni. Takže som bola taká, že uvidím, že jak to budem dávať tie otrasy, lebo bolo tam dosť veľa takých skôr MTB s jazdou, kameňou a bolo to dosť nepríjemné, ale teda trošku bolesti zvládnem. Pokiaľ tá bolesť viem, z čoho vyplýva, tak nemám z toho taký strach, ako keď
Takže to som zvládla a potom som teda bola dokonca na MTV preteku, to bolo, myslím, že to bolo to bolo v júli tiež, to bolo na konci júla a tam som sa tiež tak ocitla, lebo teda Števko tam chcel ísť, priateľ a potom vlastne na štarte išli sme vlakom do teda Spišskej a na druhé ráno sme teda vyšli von, že už nebude pršať, lialo jak šialené. To som donedávna vravila, že toľko blata v živote už neuvidím, ale potom sme išli ešte do Bystrice v decembri a som sa dozvedela, že dá sa aj vidieť viac blata, ale teda ten pretek mal 300, tam boli teda viaceré kategórie, my sme išli na tú najväčšiu, na tú 333 a malo to, myslím, že nejakých 6500 výškových. A teda tesne pred štartom som sa tak poobzerala, že MTBčka, že gravely nevidím. Nakoniec tam boli, sme 4 na gravely, 2 z toho nedokončili, 2 sme dokončili. A teda som sa dozvedela, že to je vlastne MTB pretek. Ja som si tú domácu úlohu tam úplne nespravila, ale opäť som tam išla s tým, že idem za zažitkom a zväziem sa tým vlákom, teda s tým priateľom a niečo z toho bude a keď neprejdem, tak neprejdem nejako sa. No. Ale bola som teda prvá žena, dala som to za nejakých necelých 23 hodín a teda bolo to opäť skúška techniky a šmýkania sa proste v blate v tomto v daždi a bol to zážitok. Super, že vlastne nemáš nejaké očakávania alebo niečo, že asi predpokladám, že aj keď si išla na RTSK alebo na nejaké iné preteky, že nemala si v sebe nejaký tréning, lebo však ty si vlastne každý deň bicyklovala, tak asi, že toto, že lebo to sme to aj riešili, že sa ľudia na to pripravujú celkom toho, vieš, že jazdia v noci, ako toto, ale že ty vlastne si aj tak ja som v noci mala odjazdené. Ono to má aj svoje výhody, aj nevýhody. V tých Karpatoch aj tie nevýhody, tie možné strety so zvieratami a podobne, ale nevadí mi tá tma. Mne nevadí ani taká tá samota, ako by som to povedala. Mne takže dosť mám bohatý vnútorný svet, ja si to idem, takže ja som aj ten prvý RTSK, myslím, že bez sluchatiek celý čas išla ani neviem ako tých 1000 kilometrov a taká ten pláning, je to zase obdivujem. Ja som si tú trasu naťukala deň predtým, lebo proste mne sa to nechcelo. Ja som to nahádzala. Naťukala som tie povinné segmenty, potom som nejako pospájala cez travu. Potom som trošku nadávala, keď ma vo zvolenie to ťahalo ďalší cyklochodník, tak som to vypla, že ja idem po hlavnej niekde, ale skoro som skončila na diaľnici, takže toto som si vtedy dala záväzok, že trošku viac si to naplánujem, ale teda až tak ma to nebaví proste tieto pláningy. Lebo na druhej strane niekedy dáš strašne veľa do toho pláningu a nakoniec sa zvrtne iná vec. Je to úplne inak. A je to úplne inak. A ja potom skôr sa snažím pripraviť na to, čo viem ovplyvniť. Tú trasu si spravím, čom som sa poučila, že aj keď do toho nedám toľko energie, tak už potom sa aj držím, lebo proste ešte viac sa tam potom doblúdi, že stratíš čas. Takže už sa aj potom držím a tak, no. A čo bikepacking? Že my sme bikepackoví. Také výletíky, no. No, vás sledujem a idete si veci, no. Akože úplne sa mi páčil ten taliansky trip. Ja som bola len takom, ako mi to kolega povedal, že dôchodcovskom, lebo ja som vtedy ešte nemala moc výšky odjazdené. Ja som chodila tie roviny, mala som čerstvo cesťák. A som si zo dňa na deň myslela, že idem teda do Talianska. Yes. A keďže sa snažím nelietať, snažím sa trošku ekologickejšie fungovať dennodenne, tak som hľadala nejakú kombináciu s vlakom. Odviezla som sa do Trieste, alebo jak sa to slovensky. Trieste. A my to aj tiež Trieste. No. Jasné. A vlastne som potom si tak naplánovala cez nejakých 8 väčších miest. Myslím, že to bolo 8 dní, nejakých 930 kilometrov, ale väčšina bola po rovine. Potom okolo Lago di Garda som si dala jeden deň trip, kde to bolo asi jediné prevýšenie, to bolo 200 km 1800 výškových, lebo tam som išla ešte do takého stredovekého mestečka nad Lago, to mi ešte... Tam plánujeme, že? Už viackrát tam mali ísť. To bolo celkom pekné, no. Či si bola sever Talianska, či si bola aj akože dole? To som bola, že som prišla do toho Terstu a vracala som sa z Benatok a tým, že mi tak pod rukami tie lístky na vlak unikali, tak som kúpila len tie lístky na vlak najskôr a potom, že ako si to asi rozdistribuujem, aby som sa aj stihla nejako vrátiť na ten vlak.
A tak som išla nejako tým severom cez také tie hlavné mesta, ktoré som ešte nevidela. Veronu, Verona. Padova, Treviso Hej. a Taliansko je tak. krásne, Išla nie? som si taký gastro proste, zmrzlinky a... Akože Taliansko my milujeme. A ubytovanie si ako riešila? Bola som v Airbnbčkách väčšinou a nejak som dopredu neavizovala, že idem s bicyklom. Som si pripravila takú vetičku, ktorú tým tetkám vždy poviem, že mám tu celý život vlastne na 2 týždne. A chceli mi to dať do garáže, ktorá bola celú noc otvorená, hovorím no chance. Takže to poznáme tiež. Takže spravím, že nie. My to komunikujeme už dopredu, vždycky proste, Ja že... som Lebo si ešte 2 bicykle, že to ešte... Hej, akože Ešte určite, tiež by som to tak urobila, keby to nebolo také, že zo dňa na deň naplánovaný výlet a jasné. nebolo tam už veľa možností ani tých ubytovaní. Rozumiem. Takže k toľko A išla si sama spontánnosti. teda? Išla som sama. A toto Super. vlastne bol taká tá skúška toho, že či sa bojím niekde proste ísť sama, alebo či sa viem na seba spoľahnúť. Najmenej som sa bála proste tých kilometrov toho bicyklovania, najviac toho nezažitého, nevyskúšaného, čo všetko sa môže pokafrať na tom bicykli a či si s tým mal skúsenosť a tak. Ale nakoniec som myslím, že len jeden defekt mala, keď som išla v tom daždi Lago di Garda, najhorší deň, tak som to tam proste nejako vtedy riešila a nevedela som, niečo som tam mala nejaký problém proste Máš s duše? pumpou alebo s niečím. Už mám bez duše. To som začala vlastne s gravelom bez duše a potom som si povedala, že nahodím aj na ceste. Mala som ešte také nové plášte, ktoré som chcela zodrať, tak som s tým čakala, ale už sú tam, čakajú na nejaké podarovanie, keby ste chceli niekto. Tak tie boli, nemala som ešte nejaké nakúpené do zásoby obľúbené, ktoré prežili 10 000 kilometrov proste bez nehody, bez defektu, takže som bola s nimi spokojná, ale neboli bezdušové, takže už som bezdušová ja. No jo. Aj na Je to cestiaku. lepšie. Je to dobre. fajn. Bez starostného. Teraz, keď si hovorila o tých, že darovať a tak, že dosť riešime, že kam s plášťami a kam A reťaze. s dušami Koľko a ich kam bolo? s reťazami. Toto mňa hlavne teda pri tých začiatkoch začalo strašne hnevať. Keď som mala nejaké plášte, ktoré sa mi neosvedčili a boli trošku zodraté, tak som ich dávala tomu Peťovi, ktorý ich dával zadarmo potom nejakým takým, čo sa tam prišiel presúvadlo opraviť, tak proste mu to nahodil a že dojazdiť a tak. Potom už len do komunálu, to nie je úplne, že kde. Ale vraj by sa to mohlo dávať normálne do obchodov. Vlastne tie obchody, ktoré predávajú. A reťaz tiež nejako by kde odseparovať, nie? Reťaz vie ísť do železa v podstate. No, To v spalovni magnetko vytiahnu. Hej. No, ale že oni vlastne, ty si platíš ten poplatok. Vlastne, keď si kupuješ dušu. Áno. To ako s elektrospotrebičmi asi nie, No, že ako keby recyklačný. Že Tam malo by povieme to za tak ne. byť. To ich máme doma. No, ich máme dosť. No. Že normálne že zaniesieš do MTB. Hej, že tu urobte si. Ale ešte som to nevyskúšala vlastne. Možno niekoho z MT Bikeru sa popýtať. Tak. Dobre, tak prejdeme na záverečnú rubriku. Áno, moja obľúbená. Dominikové otázky. 20 Dominikové rýchlych otázok rýchlo. na záver. Tak. Sitno alebo proťak na hrádzi? Sitno. Rýchla benzínka a kvalitný nákup v potravinách? Jedno je preferencia, druhé je možnosť a možnosť bola skôr tá rýchla benzínka a chrumky. Čísla na strave alebo zábava na bajku? Zábava na bajku. Zwift alebo mrznúť v Karpatoch? Nemám Swift, neplánujem Swift, netrénujem, bicyklujem sa. Spanie v spacáku alebo hotel? Spacák, alebo aj nespacák, fólia. Vieš, Tak si bola? Áno. Mechanické alebo elektronické radenie? Mám elektronické, ale mám rada mechanické veci a mám rada veci, ktoré si vieš zoservisovať, takže určite si chcem do budúcna nejaký taký spoľahlivý bicykel vymyslieť. Tú elektriku ťažko na ceste niečo s tým vyriešiť, to je pravda. Gel alebo punčák? No, vegánsky punčák by si rada dám. 33 km priemerka alebo pekné fotky z jazdy? Ja si už ani nepamätám, kedy som mala 33 km priemerku na normálnej nejakej jazde, alebo teda v tom lese a v tých kopcoch. Je to pomalšie, jasné. Neviem, takže... Jazda pred prácou Takže alebo pekné po práci? Áno. Takže snaha o pekné fotky, áno, na jazde. Jazda pred prácou alebo po práci? Teraz skôr po práci, ale teda ten východ slnka mám radšej. Takže určite si chcem opäť nastaviť nejaké aj ranné. Áno. Nový dream bike alebo zobrať priateľa na dovolenku?
Nepotrebujem ďalší bicykel aktuálne. Som minimalista. Mám, čo som potrebovala. Jazdiť rané jazdy na lačno alebo jazda až po raňajkách? Ja sa nadlabnem. O to menej musím nosiť. Kofeín, doping alebo palivo života? Ani jedno. Nie som za závislosti na látkach, ale kávu mám rada. Kávu si dám. Omotávka bez boja, pravda alebo lož? Zatiaľ som odtávku dávala len na aerobary, takže to bolo easy. A keď som riešila nejaké výmeny viacerých vecí, tak mi to už potom dali, kamoš namotal, takže tak. Áno. Servis pred sezónou alebo až keď sa niečo pokazí? No, závisí, koľko jazdím a niekedy to je každotýždenná nejaká servisovaná vec, takže... Ale naposledy, keď som išla na RTS-ka, tak s hodou okolností som urvala prehádzovačku, tak ten servis musel byť aj pred pretekom, takže... Pretek alebo bikepacking po Taliansku? Bikepacking nejaký, hociaký. Jo. Zjazd po tme alebo stúpanie v daždi? Každé má svoje pre a proti, ale nemám proti ničomu nič. Karbon alebo oceľ? Mám karbon aktuálne väčšinou. Teda. 5-krát biely kríž alebo raz sitno? Tak sitno je ďaleko, ale teda nemám ani proti tomu, ani proti ničomu nič. Ale ideálne by som to sitno dala bez toho 20 kg bajku, to by bolo asi super si to zažiť. Gerlaching alebo opäť zvážnica? Everesting. Ej. Je to tam. Tak to bol 20 krátky otázok na záver. Super. Aké máš plány tento rok? Máš nejaké výzvy? Už si niečo stanovila? Okrem RTS-ka. Možno. Výzvy nemám. Nikdy som ani také hmatateľné, fyzické alebo takéto výzvy nemala. No také tie tvoje osobné, ako keby. Vieš? Chcem sa určite bicyklovať každý deň, či už to bude len proste používanie bicykla ako dopravného prostriedku. Považujem sa za samozvaného ambasádora bicykel všade a pre všetkých. Takže bicykel každodenne používať a využívať a zneužívať a zažiť, navštíviť nejaké krajiny, zažiť nejaké nové veci a tak. Pre mňa je ten bicykel sloboda a to, že ti to dáva neobmedzené možnosti a už duplom, keď si tie komplexy poriešil. Takže spanie vonku, hocičo, totálny minimalizmus, taká tá sloboda, že zbalíš 5 švestiek a hoci kam sa proste zložíš, keď potrebuješ. To je úžasné. To je taký návrat k tomu nášmu prirodzeniu proste. K kočovnému životu. Bikepacking je tá podľa mňa, že najčistejšia forma tej cyklistiky. Ale ešte, že aj k tým výzvam alebo k nejakým zvykom alebo k tomuto, že fakt, keď to človek robí systematicky a často, tak presne ako si na začiatku hovorila, že už to telo si to pýta, že ty to už vlastne chceš. Potrebuješ to. Že potrebuješ to. Bez toho nervozita nie, keď si bez bicyklu. On sa vraví, že taký návyk hoci čoho. Akože som za to, že si maličko zmeníš niečo a ideš si to dlho a vlastne ti to spraví veľkú zmenu v živote a ten bicykel som si odskúšala, že hovorí sa, že nejakých 20 dní je tá nastavenie rutiny, ale z reálu mne to vyšlo nejakých 50 dní, že to už bol fakt totálna automatizácia, to už proste išlo samo. Atomové návyky, atomové zvyky, taká kniha, tam sa presne toto písalo. No, Maťa, tak ďakujeme veľmi pekne, bol to veľmi inšpiratívny rozhovor, veľmi radi, že si našla čas pre nás a snad sa vidíme. Ďakujem. Ja sa veľmi rada dáme nejakú jazdu. Yes, áno. A ďakujeme aj vám, že ste sledovali a môžete nás podporiť na Buy Me Coffee. Čaute. Ďakujem. Pa. Super.